No, pozrite sa, koľko nám horí sviečok. Nevidíme však tam vzadu, keď sa postavíte, tak je aj vzadu ešte tretia. Vidíme ju každý? Vidí každý 3 plamienky? Áno. Fú, 3. Koľko nám ešte chýba zapáliť? Už iba jeden týždeň. Jeden týždeň. Jednu nedeľu. Tešíte sa? No aj vtedy príde aj ľud. A Jasmínka, že už prišiel. Však Jasmínka si vravela. Ona spadla. Nie, ona sa dá. No, my sme si rozprávali o tom, že na Vianoce k nám má prísť a narodiť sa kráľ. Už sa našo príbehu narodil? Nie. Anička? Nie. Ešte nie? Minulý týždeň sme rozprávali o tom, že k našej Márii prišiel kto? Aniel. Kto chce byť anielom? Ja. Poď si vyskúšať. Anička, poď. Aj Tereska potom si vyskúšať. Ideme, počkaj, tu máme naopak krídla. No hýbaj. Pozrite sa. Máva aniel takéto krídla? No. A my sme si robili anielikov však? Pozrime sa, a už máme tu aniela, aj takýchto anielikov sme si robili. A ten aniel prišiel k našej Márii. A čo jej povedal? Anička, čo povedal aniel Márii? Keď tam doma možno upratovala. Zvestovali novinu. Akú novinu je zvestoval? Že sa narodil kráľ. Že sa narodí kráľ. A že ona bude jeho... Čo? Teta? Mama. Že ona bude jeho mama. Však Mária, napriek tomu, že v živote nikdy predtým nevidela aniela, ani my sme nevideli anielov, tak Pánu Bohu uverila a prijala to ako dar. Tak sme rozprávali. No, a dnešný príbeh bude na to nadväzovať. Dobre, Anička, ďakujeme. Vyskúšame si potom, dobre? Tereska, ešte teraz? No poď. No tak už keď chcete byť tí anielovia. Všetci, zrazu však. Nie sú ťažké tie krídla? Lebo aby ste nám neodleteli. Fíha, no aj sa nám zatoč, že si neodletíš. Nie? Bojíš sa? Ja sa nebojím. Nie? No poď. Ja sa nebojím. Tereska je taký pravý aniel, Tereska má aj blond vlasy. Čo? Však? Taký anielik. No, ale opýtame sa, že si aj vo škôlke je taký anielik, Tereska. Čo? S Maximkou. Ale všetci budú chodiť. Vidíš podľa tej bravy. Potom povedal, že sa zabil vláči. No nie, ale to záhľadom. A potom nás naháňal. No toto. Ani chytil. No, ale vráťme sa k nášmu príbehu. Nachádzame sa v meste Nazaret. Pretože v tom meste Nazaret žila a išli do druhého mesta. Ako sa v tých dobách cestovalo? Išli autom? Nie. A ako šli? Výborne, Pavlínka, išli oslíkom. Jozef s Máriou neboli vzáky bohatí. Nemali možno veľa majetku, nemali veľké krásne domy, šaty krásne. Boli chudobnejší a mali len oslíka. A tak Jozef zobral oslíka, aby mohli ísť spolu do Betlehema. Lenže pre Máriu to bola ťažká skúška. A my sme si už rozprávali prečo. Pretože Mária už bola tehotná však a veľmi ťažko sa jej šlo. Išli niekoľko dní. Bola to ťažká cesta. Bola možno smedná, hladná, opuchli jej nohy, dlhá cesta. A ten oslík celú tú cestu niesol Máriu na svojom chrbte. Ideme pozrieť, či nám tu takto doniesol aj toho nášho oslíka. Čo je toto? No, tak máme aj oslíka, teraz tak oddychuješ, tak? Možno určite sa niekedy museli aj zastaviť,
museli si oddychnúť, tak aj ten náš oslík, aha, Mária sa modlí, Jozef dáva pozor a oslík oddychuje, aby zvládli cestu ešte ďalekú do Betlehema šli. Kde šli? Do Betlehema. Išli z Nazaretu do Betlehema. Áno, nemôžeme čítať, aby sa nám začali stalo. No, tak musíš dať pozor na dobre? A predstavte si, že po niekoľkých dňoch už v diaľke videli svetielka. Tie svetielka znamenali to, že už sa blížia do mesta, v ktorom sa mali zastali. Ako sa volalo to mesto? Betlehem. Výborný. No, a bola, už sa tak zmrákalo, bola noc. A si predstavte, že vtedy v tom Betleheme aj v iných mestách bolo veľa iných ľudí. Bolo veľa iných ľudí, pretože tí ľudia prišli sa zapísať do toho mesta, kde sa narodili. A tak všetky ubytovne a všetky domy boli plné. A tak sa stalo, že keď Mária a Jozef šli k jednému domu a zaklopali, tak viete, čo sa z druhej strany ozvalo? Choďte preč, my máme plno. Ani sa nepozreli, že či Mária potrebuje pomoc, že má malého Ježiška pod srdcom, že je tehotná. Nik si ich ani nevšimol. A takto, to nebolo len pri jedných dverách. Prišli k druhým dverám, zaklopali na dvere. A čo sa ozvalo? Čo sa ozvalo? Čo povedali? Choďte preč! Máme plno. A tak išli od jedných dverí k druhým, klopajú. Až nakoniec si Mária sadla a povedala, že až dneska nebudú spať. Ale pri poslednom domčeku, keď zaklopali, vyšiel jeden pán. Povedali, aká je situácia, že prichádzajú zďaleka a že Mária je už unavená, pretože že je tehotná, chcela by si trošku oddychnúť. A ten ujo im povedal, síce už v mojom dome nemám miesto, ale v mojej maštálke, kde mám, čo tam vidá? Krávičky, ovečky, osliatka, tak tam miesto je. Ak by vám to nevadilo, môžete sa vyspať na slame. Mária už bola taká unavená, že im to bolo jedno. A tak sa rozhodli, že prespia aj v maštálke. A tak Mária s Jozefom prišli k maštálke. A v tej maštálke sme mali čo? Čo sme to vraveli? Že čo tam bolo? No, pozrite sa, čo tam môže byť? Boli pri nich kravička, oslík však, oslíky. Počkajte, máme tu ešte niekde? Aha, tu je. Oslíky a ešte čo? Pozrite sa. Ovečka. Ako robí ovečka?